Zprávy televízie Severka. V Rajci, na mieste, kde stála v minulosti budova závodu na previjanie motorov, vznikol v priebehu necelých 2 rokov ďalší z mestských nájomných bytových domov. Dom stojí priamo v centre mesta na Štúrovej ulici. Je tu 17 nájomných bytov, ktoré sme v týchto dňoch pridelili. Dneska sme slávnostne otvorili a nájde tu príbytok 17 mladých rodín. Vo štvrtok 1. marca za prítomnosti zástupcov investora, mesta Rajec, Ministerstva dopravy a výstavby a Štátneho fondu rozvoja bývania bola bytovka oficiálne odovzdaná do užívania. V priebehu minulého roka 2017 sme podporili 1744 nájomných bytov na Slovensku, približne v objeme 53 miliónov eur. Konkrétne na túto bytovku šlo celkovo 750 tisíc eur, kde prostredníctvom Štátneho fondu rozvoja bývania bol poskytnutý úver vo výške 400 tisíc eur a prostredníctvom ministerstva dopravy bola poskytnutá dotácia 350 tisíc. Na prvom podlaží tohto objektu vznikli obchodné priestory, na druhom dvojizbové byty. Priemerná podlahová plocha jedného bytu je 50 metrov štvorcových. V Rajci je to už 5. nájomný bytový dom, ktorý odovzdávame za posledných 20 rokov. Spolu je to už okolo 140 bytov a toho roku sme odovzdali ďalšiu žiadosť na ministerstvo, kde chceme zase sa uchádzať o 33 nájomných bytov. V súčasnosti evidujú na Mestskom úrade v Rajci takmer 300 žiadostí o poskytnutie bytu. Z nich približne polovica je od obyvateľov Rajca, zvyšok od občanov okolitých obcí. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.